Tak, sme pri hrobke, alebo v areáli hrobky, lepšie povedané, Tudut Cisára. Toto sme mali doma a pozri, do akej výšky to narastie. A to naše bolo také. Poď sa tam postaviť, sme videli, aké to je vysoké. Dobre. No tak ja som tá štandardná výška. Ja som štandardná výška k tomuto stropu. Vládaš, lebo to je ťažké potom. A ešte ideme ďalej. A tam budú tí strážcovia. To je tiež hrobka kolosy. Významného z tej cisárskej rodiny. Tuduc sa volá. Ten cisár. Tu sú tí strážcovia mandaríni. A koník. A slon. Hej. A toto na druhej strane tiež. No, a takto je tu pekne. Takéto jazierko. A zase schody. A chrám. A tu sú zase schody. A keď po tých schodoch vystúpim hore, tak tu bude nejaká hrobka asi. No, ako je tu pekne. No, teplo je strašné. 40. Tuto asi zhromažďovali dažďovú vodu. Aj tuto. A tuto mali tie, predsa tie roňavé paličky. A tuto si spali. Asi. Nie, že asi určite. Dobre. Takto. Ako sú urobené tie škridle, to je úžasné. A na konci tých škridel všade sa to končí takým kolieskom a tam je nejaký znak. No super. A vnútri v tom chráme. A tu spí. Pozri ho, pozri. Vidím. Tu sa zastavil čas. Je žurný. Čo si robil v noci, kámo? Ďalšie nádvorie. A ďalší chrám, alebo čo to je? To sú venírmi. Tieto cisárske, cisárove šaty nové. Cisárove nové šaty sú na predaj. On si tu sem sadol. Áno. Tí ľudkovia ho takto čerikali. Áno, to je taká rikša moderná. Ježišmár, nie moderná, ale luxusná, tak. A toto je trón. Fú, tu je smrad.